ako vyzerá taký legendárny útok po Haslopci, veľmi jednoducho prevedený do praxe. Aj to si ukážeme v nasledujúcej partii alebo ukážke, ktorú som zohral na portáli, na šachovom portáli liches.org. Moje meno je Mišík, čauky mňauky a vítam vás pri sledovaní týchto videí, ktorý vám na partiách, ktoré som odohral, síce v bleskovom tempe, teda 3 minúty a 2 sekundy na ťah, partie, ktoré by sa nemali analyzovať a my ani nepôjdeme do hĺbky nejakých teoretických noviniek, ale skôr sa vždycky sústredíme iba na ten hlavný motív, ktorý by mal byť pre vás nejakou inšpiráciou, motiváciou a ukázať vám, že naozaj tie veci a tie princípy v praxi fungujú a ja verím, že aj vďaka týmto videám sa z vás stanú lepší šachisti. Útok po Haslopci. Ja som bol teda čierny, biely bol Legu, tri, taký to bol jeho nickname. No a v tejto partii som teda utrpel strašne rýchlu porážku a nastalo to pomerne jednoducho. Hrali sme teda sicilskú obranu, tých možností je tam samozrejme viacej. A jak bolo povedané, nebudeme sa tu venovať nejakým teoretickým novinkám a otvoreniam a či bolo niečo možno presnejšie a menej presné, ale cieľom vlastne týchto videí je ukázať si taký ten hlavný motív alebo nejakú tú ideu, ktorú aj častokrát vidíte povedzme na vašich tréningoch na tému, ja neviem, taktika alebo nejaká stratégia možno, kde vlastne na jeden taktický motív povedzme riešite úlohy alebo si pozeráte aj nejaké iné vyberané partie. OK. No, tu nastáva taký prvý kritický moment, kedy vlastne ten biely ide dámou na D2, plánuje veľkú rošádu a zároveň vlastne chce ísť strelcom na H6 a tomu čiernemu vymeniť tohto domovníka. Ja som priznal sa tuto, samozrejme som to postrehol, ale poviem si, dobre, tak neprikladal som tomu nejakú takú veľkú pozornosť alebo vážnosť, čo bola asi chyba, pretože teraz ešte ten strelec na H6 nemôže ísť, nakoľko H6 je obsadené aj jazdcom, aj strelcom a tým pádom by o neho došiel. A možno som mal pokračovať ináč, ale možno, hej, keby sme si sadili na nejaký dobrý tip, na nejaký zápas, tak možno sa z nás stanú milionári a možno, neviem, my sme našli aj zlaté vajce. Ale na možno sa nehrá ani v živote, ani v šachu a tak to bolo aj tu. Takže ja som si myslel, že možno tam nepôjde, ale on tam naozaj išiel. Takže po môjom jazdec na F6 sa naozaj stalo strelec na H6. No a toto už bolo také, no, hovorím si, nevadí. A ešte hovorím si, budem ho trošku ako keby takže skúšať. Tak som spravil malú rošádu, aby som si teda toho strelca pokryl kráľom. Hop, to som teraz len naznačil, aby som ho pokryl kráľom. No a ten biely, ja som teda čakal, že tá partia bude mať nejaký taký priebeh, že zahrá veľkú rošádu a v podstate ja ako čierny budem mať možnosť, ja neviem, nejaké D5 potlačiť alebo nejakým spôsobom zmobilizovať to dámske krídlo a spraviť nejaký útok, ale biely veľmi dobre teraz vlastne na nič ako keby nečakal a hneď prichádza H4, teda s plánom zbaviť sa toho H5-šiaka, aktivizovať svoju väžu na H1 a v spolupráci s dámou jednoducho toho čierneho kráľa tu zamatovať. Toto je možno aj tá pointa, že tu v podstate tomu bielemu, napriek tomu, že má kráľa v centre, nehrozí nejaké priame nebezpečie a hneď využíva ako keby to postavenie toho čierneho kráľa a napriek tomu, že je tu pomerne dosť figur, tak v podstate tí bieli pešiaci sa vedia rozbehnúť a hneď ten pešiakový bunker nejakým spôsobom rozbíjať. No ja som bol ešte taký, hovorím si, že dobre teda, tak vymenil som toho strelca. Už to je také akože na pováženie, ale hovorím si, že skúsim tu vlastne spraviť ako keby protiútok na toho bieleho kráľa. Tá moja myšlienka bola v tom, že pôjdem jazdcom na G4 a prípadne toho jazdca aj obetujem na F2 a uvidí sa, ja si tak to zjednoduším. Takže ale on sa veľmi dobre vrátil dámu naspäť, aby teda v prípade nejakého bránia na F2 to jednoducho zobral dámu a to už teda by sa mi nepáčilo. Ja som pokračoval v tej svojej myšlienke, išiel som pešiakom na F5 s tým, že teda ja sa chcem zbaviť toho F-kového pešiaka, aby
som na to F2 vlastne k tomu či bielému kráľovi mohol zaútočiť a toto bolo ešte stále podľa mňa v poriadku. A čo sa mi páčilo, ten biely sa nenechal ako keby rozhodiť a išiel dopredu. Išiel H5 dopredu, proste tiež za tým svojím plánom, takže je to trošku také, že hop alebo hop. Ja som teda vyhodil toho pešiaka tvrdohlavo, on ho zobral jazdcom. No a tu prišla asi taký ten zlomový moment, kedy som ešte mohol zatiahnuť za nejakú ručnú brzdu a teoreticky sa tváriť, že to nejakým spôsobom prežijem. A mal som jednoducho tohto jazdca centralizovaného odtiaľ to sa snažiť nejakým spôsobom dostať, pretože ten jazdec okrem iného vlastne kryje aj to pole F2, ktoré je teraz ohrozené jazdcom a vežou. No a také jednoduché ohrozenie bolo ísť dopredu pešiakom na D5 a tá partia by nejako jednoducho pokračovala. Ale ja som miesto toho už mal také ako keby zatmenie a hovorím si, fúha, no však dobre, tak túto nejaký útok na toho kráľa je pomalý a naopak tie moje figury vlastne smerujú k tomu bielému kráľovi, že to ja musím byť rýchlejší. No a toto samozrejme bola chyba, tak ja som tam akože ambiciózne presunul ďalšieho jazdca na E5. No a prichádza pohroma v podobe Gex H6, teda zobral toho jedného pešiaka, ja som ho vyhodil naspäť. A teraz veľmi dobre ten biely opäť zareagoval. Nenechal sa tu nejak ako keby zastrašiť, alebo strhnúť k nejakému prudkému útoku, že by, ja neviem, išiel dámov na G5 alebo niečo podobné, ale úplne v kľude potiahol F3 a tým pádom ako keby zlikvidoval tú moju potenciálnu hrozbu útoku na F2. A čo je ešte nepríjemnejšie, ohrozuje mi jazdca, ktorý je pomerne kľúčové pole H6, kam vlastne smeruje dáma. No a toto som už vedel, že nebude úplne dobre, tak som ustúpil s tým jazdcom, on tam hneď teda prichádza s dámou a hrozí mi tu už naozaj nepríjemnými vecami. No a ako to býva, pod tlakom sa robí najviac chýb. No a teraz ja som teda ešte tak akože veľmi naivne hovorím si, no dobre. Môj plán bol, keď som toto videl, tak som sa samozrejme úplne preplašil a hovorím si, ja s tým kráľom skúsim proste niekde utiecť, ale to bolo veľmi, veľmi ambiciózne a veľmi nepodložené vlastne ničím, bolo to skôr iba také naozaj už to posledné preplašenie, aj keď obrana čierneho, no nechcem povedať, že je v zásade už nemožná, ale tá pozícia toho čierneho asi viac kolabuje, ako drží na nejakých základoch. Jednoducho išiel som kráľom na F7, aj s tým, že by som možno zahral nejaké veže H8 a snažil sa tam nejak vymeniť tie veže. No a išlo zdrvujúce v podstate jazdec G5 šach, po ktorom keď ustúpim, ten jazdec vezme ešte toho strelca, dostanem vidličku, možno aj nejaký mat tam dostanem. Takže v tejto chvíli som jednoducho neváhal, zdal som sa, no a partia skončila v podstate veľmi rýchlo v 17. ťahu a to ešte teda v 13. ťahu som, alebo ten čierny mal tu rôzne možnosti práve, aj keby sa rozhodol nejakým spôsobom postupovať tými centrálnymi pešiakmi, tak ešte by to mohol nejak, poviem tak, že prežiť, ale 4 ťahy na to už čierny stol vlastne úplne kompletne na prehru. A to práve vďaka tomu otvorenému H stĺpcu, ktorý ten biely veľmi teda pohotovo, to sa musím k tomu vrátiť, hneď po malej rošáde vlastne hneď pohotovo zareagoval a išiel ho otvárať a nečakal ani on na nejakú že veľkú rošadu a podobne. Takže dávam do pozornosti legendárny háslopec a útok po háslopci, ako rýchlo môžete, alebo ja verím, že sa vám podarí aj partia vyhrať, ale keď môžete takýmto spôsobom zaútočiť, tak to rozhodne využite. Verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár, odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.